Ja som si myslela, že si spravím kávu a tak sa tu začínam skladať šporáčik maličký. A ja som zistila, že nemám žiadne zápalky ani zapalovač. Ja som si to doteraz ešte nekúpila. Tak ja neviem teraz. Misia splnená. Chalan, ktorý robí vychádzky na ľadovec, mi požičal tento červený zapalovač, ktorý mu vráti. A potom si kúpim vlastný. Konečne sa to varí. Mala som chvíľku problém s tým, ako vlastne naštartovať túto vec, pretože som to málo zatiahla, a nešiel od toho ten plyn, tak som si myslela, že som asi niečo zlé kúpila, že teda budem musieť kúpiť zase niečo iné, ale nakoniec sa to vyriešilo. Voda na kávu je postavená. Takže vodička už vré, zalejeme kávičku. A môžeme postaviť na druhý chod. Takže už to tam vrie ako blbé. Už som to stíšila, takže už je to viac v pohode. Teraz nakrájam polievku. Taká polievočka ide do hrnčeka. Pridám korenie. Takže polievočka je navarená. A môže sa papať. Takže už som zbalená a môžeme sa vydať na ďalší zážitok. Navštíviť vodopády. Zdravím vás z tohto krásneho vodopádu. Sú tu veľmi zaujímavé skály, o ktorých vám skúsim porozprávať neskôr. A vás to vychutnávajte. Ja som v živote nič toto nevidela dneska. A ja si teda vychutnávam aj toto úžasné pivo, ktoré asi nakoniec pivo nie je. Takže zatiaľ, čo som bola na vodopádoch, chalani z Glacier Walks mi postražili ruksák, aby som nemusela šlapať s ruksakom tam hore. Hlási sa Rosnička Vierka z Islandu. Dnes máme deň bez vetra, máme opäť veľa slnka, trošičku obláčikov, tých najmenších a teplotu príliš vysokú. Ako mi povedal chlapec od Glacier Walks, že dneska je oveľa teplejšie, ako by malo inokedy byť. Takže zase to vychádza. Ja už si na tom Islande prípadám ako Alanka v krajine zázrakov. Takže z posledného kempu som išla zase stopom a zobralo ma asi po 5 až 10 minútach jedno auto, kde bol takýto poľský párik. Cześć, Kuba. A dostali sme sa vlastne k týmto ľadovcom, k tejto lagúne a strašne sa nám tu páči. What do you think about this location? It's really beautiful and unique. I think you have, like, there is no other place like this. So you should come to Iceland to see this Oh, for yeah. yourself.
It's great, jest fantastycznie. Fantastycznie. Like this place, We love like it the here. other planet, Yeah. and there are a lot of seals. And this one. Okay. Viete, chodenie po takejto prírode, počúvanie všetkých týchto zvukov, ako sú tie vtáčiky okolo a pozorovanie túloňov vo vode a iné veci, to je tak strašne ukludňujúce, že človek sa to dá dokopy. Mega veľa vtáčikov tu lieta. Mega veľa vtáčikov a ja sa čudujem, že ma ešte neosrali, pre šťastie. Kokša, normálne pred chvíľou napadli, ja som sa úplne bála, že ja neviem, čo mi spravia, ale tak snad nič veľké by sa mi nestalo. Úplne, že agresívne vtáky. Takže som stretla staronových priateľov, vlastne majú tu dneska večeru. Čau guys! Hello. Takže akorát dovarili, tak si ich joiniem na večeru. Toto je večera, ktorú pripravili naši super Španieli. Takže ako som hovorila, že ma ešte nič neokakalo, tak už to tu mám. Ja ešte stále nemôžem veriť, že som stretla v tomto malom svete tých istých ľudí. Skoro ako na obrázku. So Španielmi som sa rozlúčila a vydala na cestu. Takže čaute, toto sú baby z Nemecka, ktoré ma zobrali poslednú jazdu do Hofnu z dnešného dňa. Oh yeah. I don't understand the word. Hello, hey, we are going to Hofen right now. Beautiful island out here, Iceland. There we go. Good. Good video for me, thank you. Takže dneska sa bude podávať makaróny a pasta. A s týmto výhľadom si poprajeme dobrú chuť i dobrú noc.